Včera, keď som parkoval motorku pri hoteli, tak sa pri mne zastavil taký jeden Turek, volá sa Akif. On, že má motorku, Suzuki, tak sme sa trošku bavili o motorkách. No a potom večer som sa išiel najesť, tak sa prechádzam po tom meste, hľadám si niekde, kde sa dá najesť a zrazu zdvihnutá ruka na mňa z jednej čajovne a kričí, že poď sem a to bol práve tento Akif. Tak sa sme celý večer jednoducho sa bavili o všetkom možnom, o živote, o motorkách, o cestovaní. Najlepšie na tom bolo práve to, že ja neviem po turecky, on vie po anglicky, tak jednoducho sme vytiahli Google Translator, ja som do toho niečo povedal, preložilo to, potom zase on mi do toho niečo povedal a takto sme sa perfektne 2 hodiny bavili. Tu je naozaj vidieť, že keď sa chce, tak sa dá. Krásne cesty tu sú. Ešte keby sa to nešmýkalo, a dalo by sa tu ísť rýchlo. Teraz cesta na Nemrut, niekoľko kilometrov, je takáto zámková dlažba. Čo by bolo celkom fajn, keby bola rovná. Hlavne to muselo dať hodne práce, postaviť ju. Kopec Nemrut, alebo teda tá UNESCO pamiatka, je vo výške z nejakých 2100 niečo metrov nad morom a stúpame úplne zo spodu. Čiže ja už idem asi že 20 minút stále do takýchto strmákov. Ma zaujímalo, jak sa pôjde dole. Chudiny brzdy. Každopádne, ty vole, výhľady to sú krásne. Už sa na to trochu aj ochladzuje. Poď. No sa to nezdá, neviem, či to vidieť na tej kamere, ale toto je stúpanie nejak prasa. Mne tá motorka akože 150 koní má, ale toto ledva ťaha na trojke. Poď. Plus sú to také priečné nerovnosti, to znamená, že ona jak ťahá, tak niekedy preskočí koleso, tak sa mi trakčná kontrola pustí. Čiže ma chvíľku zastaví. Cesta krásna, ale sranda bude dole ešte. No a vyzerá, že sme tu. Kúpil som si stupenku na Nemrut a toto je oficiálna brána na Nemrut. Najprv treba preskočiť plot. Výborne. Tak ja si to takto ešte vyšlopem hore. Že vraj to nejakých 10 minút chôdze do kopca. No a na moje počudovanie nikoho tu není. Ale že vraj sa sem chodíva ráno na východ slnka alebo večer na západ slnka. Teraz sem asi nikto normálne nechodí. Šlapem už do kopca. No a vedie sem cesta, len dole bola spustená rampa, ale keby sa dalo, že na motorky by ma sem pustil, tak by som si to zbal kalórií ušetril. No, tak nič. Šlapeme ďalej. Tak teraz ma zobral pánko s týmto autom hore. Keď ma videl na tej ceste a pýta sa ma, že prečo idem peši? Ja že však ale dole bola rampa. No však ale o to ti on zdvihne, že to si mal sám v pohode ísť na motorke. No tak ja jak retardovaný sa tu šlapem po tejto ceste. A pritom sa sem dá ísť s motorkou. No. Tak aspoň viete vy. Tak, konečne som tu. Som tu sám, čo je super. A toto sú nemrutské sochy. Tak, takéto úžasné miesto naozaj tu z tohto vyžaruje. Taká energia. Zajímavé, pekné. No a toto je východná časť a potom ešte západná časť na druhej strane kopca. Tak sa ešte aj na to pozrieme. A
toto je tá západná časť. Tu sú už takéto menšie hlavy. Teraz z Nemrutu už ďalej. No, tak neurobte takú chybu ako ja, že tuto vlastne v tom, na tom prvom poschodí alebo medzi stanici sa kupujú lístky. To je veľké parkovisko, je tam taká závora a myslel som, že už ďalej sa nedá ísť, ale keď si kúpite lístok, môžete znova sadnúť na motorku a ísť až úplne hore. No a myslím, že určite to stojí za to. Ono to možno vyzerá na obrázkoch ako také nejaké kamene alebo nejaké hlavy z kameňa, ale je to naozaj veľmi pekné miesto, aj taký klub tam je. Najviac ľudí tam chodí na východ a na západ slnka, vlastne teraz cez deň tam je skoro ani nohy. Tak. No a ja teraz idem dole týmto strmým kopcom cez serpentíny, tak ešte pekné výhľady budú. Tak na jedno auto cesta a oproti nám ide kamión. Kde sa tento tu trepe? Sme tu. Som pri ďalšom ciele mojej cesty a je to tunel a okolo rieky Eufrat alebo sú tu také kaňony a je považovaná táto cesta aj za takú jednu z tých nebezpečnejších v Turecku, lebo sú tam veľké zrázy a mal by to byť offroad, tak sa na to poďme pozrieť. Takéto krásne kaňony tu sú v okolí rieky Eufrat. No a kameli náhodou toto miesto sa oplatí zažiť alebo vidieť alebo naplánovať si na trase samozrejme, ak máte radi offroad. No a je to aj takáto tiesňava.
veľká. Super. Pekné šotolinky a len si treba dať pozor, aby ste nezišli dole, lebo padnete asi do vody. Dnešok bol celkom náročný. Ráno som si pozrel Nemrut, to sú také tie skaly v UNESCO, a cez deň potom som išiel viac na sever až do obce Kamelie. Je to taká, vyzerá ako taká horská dedina. To je naozaj veľmi pekné. A vlastne za touto dedinou je aj kaňon. Veľmi pekná voda, tam je také veľké útesy. Dokonca sa tam hovorí, že tie útesy, alebo ten kaňon je, tam ide cesta a tá cesta patrí medzi tie nebezpečné v Turecku, pretože tam nie sú žiadne zvodidla a vlastne človek, keď tam spadne, tak padá niekoľko desiatok metrov až do vody. No a kúsok ďalej potom, tak tam sú je vlastne tá cesta vytesaná do skal a ďalej pokračujú také jaskyne alebo tunely. A tunel samozrejme, tam nie je asfalt, je to iba také divoko vytesané, je to veľmi pekné, však asi ste uvideli aj na videu. No a teraz som išiel naspäť do obce Kamelie a stretol som tu aj takého nemeckého motorkára, tak sme hneď si bukli hotel a ideme na večeru a pokecáme o cestovaní, o zážitkoch. Zaujímavé bolo, že on bol tiež dneska v Nemrute a sme sa vôbec nestretli, takže sme sa nejako obchádzali. Ale ja som rýchlejší. OK, tak idem sa navečerať a zajtra zase vyrážame ďalej na smer na sever a už potom ku gruzínskym hraniciam. Včera som strávil večer s Nemcom, ktorého som stretol tuto vlastne, jak sme sa ubytovávali. Tomas ide na BMWčku už 3 mesiace na cestách, ide vlastne cez Balkán, Turecko a tak sa pomaly motá po krajine. A celkom dobre, príjemný večer bol, sme pokecali o cestovaní, o krajinách, všetko možnom. Takže ďalší príjemný večer strávený s ľuďmi, ktorých po cestách stretávam. No a inak toto mesto Kamelie, alebo Kamelie, je úžasné. Tuto hore je taký malý vodopádik, takáto stará architektúra tu je. Mi to prípada jak také turecké Švajčiarsko. Myslím tou architektúrou. No a dnes mám super deň zatiaľ, lebo nesvieti slnko, ale je vlastne pod mrakom.
Trošku jemne aj kvapka, ale tak to je zatiaľ OK. Podľa predpovede by ešte chvíľku malo byť takto zamračené a keď prejdem cez tieto kopce na druhú stranu, tak tam už vlastne svieti slnko, už je to zase v pohode. No a inak je možné, že možno dneska ešte zmoknem, lebo idem až na sever Turecka. Tam je taká cesta D915, to je taká stará cesta bez asfaltu, ktorú vybudovali, že vraj ešte nejakí ruskí vojaci, keď tade potrebovali sa proste prepravovať nejaké veci vojenské. No a táto cesta nie je udržiavaná a nie sú tam žiadne zvodidla, je tam taký veľmi veľký zráz z toho kopca, to znamená, že keď si nedáte pozor a ubehne vám koleso, tak môžete zletieť z motorkou aj niekoľko desiatok metrov. No a je vlastne táto cesta vyhlásená ako jedna z najnebezpečnejších ciest sveta. No tak samozrejme, to by som nebol ja, keby tam škorpo nemohol ísť, takže idem tam. No, dúfam, že to dneska stihnem. Podľa navigácie by som to mal stíhať časovo, prejsť si to, ale je pravda, že aj teraz pôjdem cez hory, takže tam tie časy prejazd zase nie sú úplne, nedá sa tej navigácie úplne veriť. Dobre, tak pomaly idem, uvidíme, čo ma dneska čaká, koho nového stretnem cestou, tak zatiaľ sa majte. Som si dal taký malý offroadek po rozbitej ceste a toto už vlastne stará, nedokončená, ešte pred rekonštrukciou cesta. No, som tu teraz na benzínke, že idem tankovať a typek mi vysvetlí, že nemá benzín. Má tu aj nejaké oznamy, čo neviem prečítať. Benzínka bez benzínu. No tak ideme pozrieť na ďalšiu. Máme ešte dojazd 90 km, takže pohoda. Len chcel som to spojiť aj s tankovaním, aj s oddychom, že sa niečo napijem, dám si nejakú tyčinku a trochu pretiahnem kosti, tak ideme ďalej. Som na ceste D915, ktorá vedie cez tieto hory predo mnou a vlastne smeruje až k pobrežiu Čierneho mora. A je to stará cesta, že vraj ju budovali ruskí vojaci, aby vlastne prešli cez tieto kopce. No a je to nespevnená cesta a patrí medzi jedny z najnebezpečnejších ciest sveta. A nie ani kvôli tomu, že by tam bol nejaký ťažký offroad, ale sú tam veľké... Počkajte... Tady je to. Sú tam veľké zrázy a vlastne dá sa povedať, že tá cesta ide do veľkých výšin, nie sú tam žiadne zvodidlá a vlastne človek, keby sa mu tam pošmykol koleso, tak spadne dole niekoľko desiatok metrov. Takže preto je jedna z tých najnebezpečnejších ciest. No, tak ideme sa tam pozrieť. Inak cesto sa mi striedal dážď so slnečným počasím. Vždy som mu tak trošku ušiel tomu dážďu. No tak dúfajme, že teraz tam hore na tom vrchole pršať nebude. Teda možno by to ani tak nevadilo ten dážď, len nechcem, aby to bolo celé premočené a šmiklavé. Ale druhá vec, skôr mi ide o to, aby do mňa tam nebachol nejaký blesk, keďže budem úplne na vrcholku. Lebo pôjdem cez vrchol kopca. Tak len kvôli tomu. Tak, tu začína šotolinová časť, bude mať 22 km a tu toto začína. No a ja si musím dať ešte nepremokavú tepelnú vložku do bundy, lebo sa nám tu ochladilo na 13 stupňa, už je to fakt zima a je tu hlavne vlhko a možno bude pršať. Takže, pripravím sa a ideme. Tak, bohužiaľ začalo pršať, takže dávam nepremoky, musím dať kameru dole.
a ideme tam do toho pekla. Sú počuli aj hromy, tak dúfam, že do mňa blesk netrafí, no, tak dúfame. Mám dilemu, či pokračovať, som iba na začiatku, ale dosť tu hrmí. No a tuto vlastne dá sa povedať, že pôjdem po povrcholku a tu je veľká pravdepodobnosť, že by do mňa blesk mohol trafiť. Tak a sú to dosť veľké pecky, je to počuť, jak to hrmí. Tak a asi sa na to vykašľujem teraz, lebo široko a ďaleko asi som tu jediný vodič, ktorý dokáže zviesť blesk z týchto kopcov, takže asi to nestojí za to. Tak idem rýchlo naspäť do dediny a pripojím sa na internet, pozriem predpoveď počasie, buď to prespím a pôjdem zajtra, alebo niečo vymyslím. Prvý pokus o prejazd som musel zrušiť, lebo začalo dosť silno pršať, ale hlavne začali blesky a hrmelo všade. Bolo to veľmi nebezpečné. Takže zdravý rozum usúdil, že je treba počkať. Zišiel som dole do dediny na internet a zistil som, že o hodinu sa trošku vylepší počasie, ale iba na jednu hodinu. A teraz prešla hodina a už som tu. Svieti tu slnko. Sice je tam ešte zamračené, ale vyzerá, že tady, kde vedie cesta, tak tam teraz nebude pršať. Takže rýchlo idem tade, kým znova nezačne pršať. No a toto je bohužiaľ tiež jedno z obmedzení pri adventure cestovaní. Proste je treba takéto extrémne kopce zvážiť jednoducho, že či má význam tady ísť. Teraz bolo veľmi dobré, že som počkal. Tak toto je neskutočné. Tak pred hodinou tu bol taký lejak, po hodine už je tu skoro suché. Aha, tuto to začína. Sneh tu je ešte. Tak, toto je krása. Pozrite na to. Nie je to krása? Vole, tak toto je epické. Tak a touto cestičkou malou potom pôjdeme. Tu ani není vidieť spodok. No a kvôli tomuto je toto jedna z tých najnebezpečnejších ciest, pretože tuto dole už začína strašne veľký strmý zráz. Čiže keď sa pošmiknete, tak asi vám nie je rado pomoci. Tak tu je história tejto cesty, tak
V roku 1916 ju postavili Turci a počas ruskej invázie, tak vlastne Rusi prikázali a vlastne stavali to tu, túto cestu, vlastne aby sa spojilo Čierne more s Irakom. Tak vytvorili túto cestu pomocou tureckého ľudu. Dnes už som ubytovaný tuto v tomto hoteli, presne tu. No a došiel som až k brehu Čierneho mora, akurát je západ slnka, tak som tu na pláži, na pobreží. No a dnes som išiel cez cestu vyhlásenú za jednu z najnebezpečnejších ciest sveta a nebezpečná iba v tom, že nie sú tam zvodidla, môže človek spadnúť do veľkej rokliny, ale akože ten terén nie je tak úplne nejaký ťažký a odporúčam naozaj aj menej skúseným jazdcom, aby tam na cestovom enduro išli. Je to tam veľmi pekné, nádherné. Dobre, tak zajtra vyrážam smer Gruzínsko, no a uvidíme, čo nám do cesty prinesie zajtrajšia cesta.